RTVS oslavuje 90 rokov rozhlasového a 60 rokov televízneho vysielania. Viete si ešte spomenúť na tie posledné minúty, keď ste stáli na javisku a vedeli ste, že zajtra už sem ako členka tohto divadla po 51 rokoch nevojdem? Chvala Pánu Bohu, rozlúčka nebola, lebo som nerátala s tým, že ozaj hrám posledný raz. No ale len toľko musím najprv povedať aspoň na začiatok, s akou veľkou láskou a úctou a vďačnosťou som nastúpila do divadla. A bola som tam 51 rokov. Tak som vytvorila veľa úloh. A boli to úlohy veľmi rozmanité, pestré, hádam. No, všetko ste hrali. Viete, budete sa diviť. Mala som 26 rokov, keď som nastúpila do divadla. Ale vyzerala som skutočne mlade a keď som prišla, tak dali mi ešte aj naivky hrať. Ale potom jeden pán kritik zakročil, že naivky oddychujú a že tragédka nastávajúca musí hrať naivky, že to ešte tu nebolo a tak, tak o tých čas mi potom už nedali. No a tak som potom prešla najprv na taký salóny, konverzačné hry, potom tragické úlohy. A potom neviem, ako som sa dostala aj do komiky. A potom už prišli charakterové úlohy. No a téma teda zastihli už až kým som neopustila javisko. A poviem vám pravdu, že som ho musela opustiť. A s veľkým žiaľom. No prišla choroba. Celý život som bola zdravá, ani orech. Nič mi nebolo. A odrazu srdiečko vypovedalo. No ale nie div, lebo narobila som sa dosť. I v divadle, i tu v rozhlase veľa, aj vo filme. No a potom prišla tá televízia, ešte aj to mi dodalo. Takže to srdiečko bolo už unavené a prišiel infarkt a musela som najprv prestať. No ale potom som sa zviechala zase, lebo som húževnatá. No a už zase som len pri tom divadle robila. Pán doktor mi vraví, dávajte pozor, už máte to srdiečko veľmi slabé, už je malá rezerva, nevydrží dlho. A ja som mu nechcela veriť. Ale konečne pán direktor Kákoš zakročil energicky a povedal, milá teta, kým ja som direktorom, vy na scénu viacej nepojdete. To mi povedal pred rokom. No, mne sa naplnili slzy, do očí mi nešli, tie stekali dolu. Reku, ako mi to mohol tak povedať? Áno, musím vám to takto energicky povedať, lebo som konzultoval s lekármi, videl som váš chorobopis. Áno, a teda ja to nedovolím, lebo my nechceme, aby ste zomreli, ale aby ste žili medzi nami. No tak som potom videla, že ozaj je to vážna vec a že musím to srdiečko šanovať. Ale reku, či by som veď tie starké, som sa tak chystá hrať. Áno. Reku, ja iste len tak na starobu zomrem a tak budem ich do konca života hrať. A každá moja starka bude iná. Tak to bude zaujímavé, koľko charakterov vytvorím. No ale nebolo mi to bohužiaľ dopriané a tak som išla do dôchodku. Chodíte občas do divadla ako divák? Nie, vidíte, nemôžem ešte. Nemôžete to? Lebo ja vám to neviem ani opísať. Tohto pol roka bolo pre mňa strašného. To bolo také slzavé údolie. Stále mi chybovala tá práca. A nepostačilo mi to doma. Ja som vedela, že ozaj, no musím, no inakšie sa nedá. Musím uznať, ináč nejde. Taký je život, že raz musí to skončiť. A tak som sa ale potom už uspokojila. A teraz teda žijem tak pokojne, ticho. A občas do rozhlasu ma zavolajú. Tak to mi je akási náhrada za všetko. Ešte to by som vám chcela povedať, že som ani o tom nevedela, že tak hrozne milujem to divadlo. Lebo tak žialiť za niečím ako ja za divadlom, no to je horšie ako keď mi ešte maminka alebo otec umrel. Čosi hrozného to bolo pre mňa. Strašne som ho mala rada. Keď sa pozriete z výšky času tých 51 rokov, keď si uvedomíte ten smútok odchodu, myslíte si, že napriek tomu chvíľa, keď ste prvý raz stáli na javisku, bola v znamení šťastnej hviezdy? Prvý raz, keď som vyšla na javisko, to bolo v tej Wildovej salóne a nevedela som, čo je to, ten pocit tvorivosti. Až naraz na scéne. Do tých čias som sa chvela ako takú dievča z dedinky však. A naraz prišla som na scénu a bez skúšky, len tak ma dolu poslali
teraz chodte dolu schodmi a tam je už javisko a hrajte bez skúšky. A už ako som prišla na tie schody, to bolo také malé plato, tam som zastala a ako, čo by sa niečo vo mne stalo. Zrazu som prestala byť tým dievčaťom naivným a neskúseným a odrazu to bola princezna Salome. Už zostup na tie schody, dolu schodami, keď som išla, to už bol kráľovský, viete. A naraz som začala tvoriť a to je krásny pocit. To sa teda nedá opísať ani povedať. Keď som nastúpila do divadla, vtedy som vedela, že nemala som to robiť, že som mala predsa len ostať doma v Martine a byť tou učiteľkou, lebo boli tam veľké intrigy. A ja som bola taká neskúsená, viete, nemala som tie lakte, ja som to nevedela, no ja som bola len ako taká popolka v skúške, ale ohromne som niečo mala v sebe. Tak, aká som bola v skúškach, bojazlivá, bála som sa tých ľudí, lebo, no, všeličo mi robili, polená mi hádzali pod nohy. Ale ako som vyšla na javisko, koniec. Pani javiska, dala som každému teda po nose dobre a vedela som si to zariadiť a už som hrala a vôbec ma to nerušilo, že sú protivné a že mi zle robia. Takže by sme sa mohli domnievať podľa týchto slov, že talent sa presadí napriek všetkým problémom a ťažkostiam. No presadí, ale musí ho človek pestovať. To je to. Musí byť veľmi usilovný a veľmi svedomitý. A najmä teda toto povolanie herecké, to je veľmi ťažké. To sa len tak zdá, viete, keď už tam sedí publikum, pekne sa to počúva všetko, ale ten herec, ten dáva veľkú silu do všetkého, kým to všetko zosumieruje a kým tú figúru vytvorí, stvárni. To je veľká práca. A potom ja som sa snažila aj o to, aby som sa pretelesňovala. Aby som nebola vždy jednaká, stereotypná však. Ale v každej úlohe som hľadala dačo nového. A tak sa pretelesním napríklad ako v tých Veselých paniach z Vincorum. Však to bolo úplne ani prekrútené, celý môj organizmus, všetko, aj zovňajšok, tak to predsa len utrpí na zdraví. Keď ste spomenuli pannu Kvikli zo Shakespeareových vincorských paničiek, mám dojem, že v pamäti obecenstva táto postava zvlášť silne ako si sa uchováva. Aj pre vás znamenala tak mnoho? Ale áno, no z komických úloh najviac. Myslíte si, že dnes už, keď na to spätne sa pozeráte, bolo pre vás šťastím, že ste sa stali herečkou? No, mohli ste byť niečím iným? Ale iste, že šťastím a splnenia mojej veľkej túžby. No keď aj boli teda ťažkosti, však, keď aj všeličo človek musel vytrpeť, ale to krásno, čo som zažila, to by mi nenahradilo nič.